Hej, dobre, ako si užívaš vlastne v 20 rokoch de facto a prvý tým po zápasoch a skúsenostiach na farme? Tak je to super pocit dostať sa v takom veku do NHL a zatiaľ sa snažím stále bojovať a makať na sebe, aby som tu ostal na stalo. V čom je rozdiel vlastne medzi farmou a tým prvým tímom, medzi tým materským tímom a vlastne prečo ťa povolali do toho prvého tímu? Tak už minulý rok som mal vlastne celkom dobrú sezónu a už mi dávali najavo, že túto sezónu by ma chceli potiahnuť hore. No a rozdiel tam je asi taký, že viacej tá taktika dávať, aspoň pre mňa, pre mladého, dávať si pozor vzadu, dávať si pozor na tých šikovných hráčov a hrať jednoducho. Uh-huh. Čo očakáva od teba tréner? Ako ťa to celé vôbec motivuje, že si v prvom tíme v takom veku? A ako vidíš vlastne svoju pozíciu a budúcnosť v tom prvom týme počas vlastne popríklad zápasov, ktoré si už odohral? Čo ja viem, každým zápasom sa cítim lepšie na tom ľade, takže ide to dobrým smerom, dúfam, že to bude tak pokračovať. No a uvidíme, čo to bude do budúcnosti. Bola tam aj nejaká tréma, vieš, keď si predsa nastúpil do toho prvého týmu tých hráčov, ktorých si predtým len vydával de facto? Jasné, prvý zápas bola tréma, to je asi normálne, prvý NHL zápas, takže to je normálne, ale jak hovorím, časom som sa už uvoľnil a teraz už hrajem úplne v kľude. Akurát si dávam pozor na tých starších a lepších hráčov, jak aj dneska bol Marian Hossa a Hanzi. Takže na nich si dávam pozor a jednoduchá hra. Tak tým tam zneškodnil aspoň Michalovi nejaké šance? Hej, tak dával som si na nich pozor. Viem, že sú dobrí hráči, sú najlepší v NHL, proste ja mladý, ja som vedel o nich a jedine som si dal pozor na nich. Hej, a ako hrá Chicago všeobecne, keď vidíš hru Chicago? Čo si myslíš, že to Chicago, alebo v čom sú nebezpeční? Tak určite sú v tom, že majú tých šikovných útočníkov, jak je Majo Hossa a Patrick Kane, ktorí vedia podržať puk, vedia urobiť kolotoč niekedy v obrane našej, a takže tam je tá veľká sila, si myslím. Uh-huh. Aké sú priority vášho týmu zase tento rok? Vám sa trošku nedarí v podstate? No, tak čo ja viem, každý zápas sa snažíme, tréner nám dá nejakú taktiku, no a musíme ju splňať, je tu veľa mladých hráčov a ja si myslím, že viacej by mali hrať tak, ako to tréner vyžaduje, a si myslím, že by to malo fungovať potom. Marian Hossa a Michal, my sme tu vlastne mali v Chicagu strašne veľkú kalamitu posledné 2 týždne zimu, minus 30 skoro, ale myslím, že vedno to je niečo podobné. No, vedno to je strašné. Ja vlastne, keď som dostal prvý kolap, v Oklahoma bolo teplo a prišiel som do Edmontonu, proste takú facku som dostal od tej zimy, takže je tam chladno, ale ja som tam prišiel hrať hokej. Michalovi a Marianovi osoby. Budeš s nimi hrať v týme. Ako sa tešíš na to? Reprezentovať svoju krajinu. Čo to pre teba znamená? Tak je to veľká vec pre mňa. V takom mladom veku prebojovať sa na olympiádu. Každý hráč potom túži. Ja som veľmi rád, že si zahrám konečne aj s týmito staršími hráčmi, čo niečo znamenajú v NHL. Doteraz som sa s nimi ešte nesretol, akurát teraz som sa s chlapcami pozdravil na ľade, takže mal som taký dobrý z toho pocit, už sa teším na nich. Uh-huh. Ako vidíš šancu Slovenska vlastne na tejto olympiáde? Oni hovoria, že to v Slovensku by bol de facto taký outsider. No. Môžete prekvapiť? Jasné, ideme, určite tam pojeme s maličkou dušičkou a uvidíme, čo sa nám podarí. Vieme sa snažiť bojovať čo najlepšie za Slovensko a dúfam, že sa nám niečo podarí. Stíhať aj sledovať, ktoré týmy by mohli byť vlastne ako okrem teda Rusov takým vrečkom toho roku? Vôbec nevšimom. A ešte teraz, keď sa vrátim k tej 20-ke, vlastne ty si sa už v mladom veku vyšvihol viac ako tá 20-ka. A čo hovoríš o ďalších nejakých slovenských mladých hokejistoch, tvojich rovesníkoch? Kto by mohol vlastne nasledovať aj tvoju stopu a hrať čoskoro v NHL? Kto tam je taký talent podľa teba? Tak akurát teraz, keď som zazrel v highlightoch 20-ku na majstrovstvách, tak celkom sa mi vypáčil ten Martin Revaj. To isté aj v juniorke som stále pozeral o ňom, že stále bodoval. Je to šikovný hráč, musí na sebe makať a dúfam, že pôjde aspoň v takých šľapách, jak nám sa zatiaľ darí.
No a ešte pamätám si Erika Černáka z Košic trošku, je to tiež šikovný hráč, ale ešte mladý, takže ešte musí veľa na sebe makať a všetko má pred sebou. No ešte posledná odo mňa, čo sa budeš snažiť zlepšiť na tvojej hre, čo vidíš, že máš de facto možno problém alebo rezervu? Tak určite v obranom pásme také napríklad nabrať silu, aby som vedel vlastne lepšie otlačiť hráčov a také na malom priestore hra proste rýchlo sa zorientovať a to asi všetko. Super. Mhm. Ja som sa spravil, že sa rukou bolím.